Zase je vyradenie. Gory 4. Asi je až ten druhý Fiat, nie? Modrý. Prvý či druhý? A sú dva? Tak druhý? Asi hej. Alebo už druhý není. No do riti. Druhý tu není. No dobrá. No. No do prdele. No nič, no najlepšie pôjdeme dole, alebo sa vrátime, no. To je šľaká tam bola. A to zase bolo vyznačené, Ježišmária. To je rieka. Pozor, ty vole. No asi tak. To je 10 ideme točiť. No tak tu nie. V Jerevane. Nič, poď, no čo? Tu už nebude zjazd. Tak možno bude 10 km, no. Prešli sme, a čo? Aj tu hore sa dalo had. A dole ako si ide cez tú rieku, ako prejdeš na druhú stranu. No je to... Hej, to je nejaký zjazd. No vidíš. Možno sú 800 metrov. Tak to potom bolo dobre vyznačené, že toto je ten druhý zjazd. A možno sú 2. Dobre, nič sa nestalo. Našťastie. Našťastie. Pre teba. Čo by sa asi malo stratiť? A keď sme šli 50 km, Tak by sme šli, no a čo si myslíš, že by sme po Ukrajine pozor? Dole. Čo šiel? Na Ukrajine GPS-ko napísalo, prešli sme takto a tam pri tých tabuliach napísalo odbočte vľavo. Gors toto? Síhe? Hej, to je ono. To je tá pevnosť, na ktorú ideme. Ideme do Stalinovho domu, nie? Hej, ale aj z tej pevnosti ideme. Hej, že chcú.